Kým z vašich platov ukrajujú čoraz väčšie sumy na dane a odvody, zahraničné reťazce sa chvália rekordnými tržbami. Kým vy si môžete dovoliť čoraz menej, sponzori politikov a oligarchovia bohatnú. Kým politici sľubujú, ako ochránia Slovensko, divá zver napadá ľudí a haldy imigrantov nelegálne prekračujú naše hranice. Máme my ešte vôbec hranice? Slováci, a kam až siahajú hranice našej trpezlivosti? Prestaňme platiť za chybné rozhodnutia nepostihnuteľných politikov. Prestaňme sponzorovať cudzie vojny. Prestaňme akceptovať rozpredávanie slovenskej pôdy a ekonomické zdieranie obyvateľstva. Ak budete voliť stále tých istých, nič sa nezmení. Dokonca to bude ešte horšie. Nemôžete kráčať po tej istej ceste a očakávať, že prídete k iným dverám. Slušní ľudia, nebuďte ticho. Zaslúžite si žiť bez strachu. Bez strachu z toho, či dostanete na budúci mesiac výplatu, či budete mať z čoho zaplatiť energie. Bez strachu z vojny, z chudoby, utečencov, medveďov, pandémie, polopráv či mafiánov v politike. Voľte nielen rozumom, ale aj srdcom. Sme strana srdce a chceme Slovensko bez strachu.